Turistická oblasť Znojemsko a Podyjí sa nachádza na juhozápade Českej republiky a je známa svojou krásnou prírodou, bohatou históriou a chutným vínom. Znojemsko je pahorkatina s úrodnými poliami, vinicami a lesmi. Nachádza sa tu aj historické mesto Znojmo, ktoré je známe svojím hradom, podzemím a rotundou zasvetenej svätej Kateřine. Podyjí je národný park ležiaci pozdĺž rieky Die na hranici s Rakúskom. Vyznačuje sa hlbokými údoliami, skalnými útvarmi a lužnými lesmi. V tejto oblasti sa nachádza aj mnoho hradov a zrúcanín. Turistická oblasť Znojemsko a Podyjí ponúka široké možnosti pre aktívnu aj pasívnu turistiku. Nájdete tu značené turistické trasy a cyklotrasy, vodné športy, jazdu na koni a mnoho ďalších zážitkových aktivít. V regióne sa nachádza aj mnoho historických a kultúrnych pamiatok, ako aj vinárske sklípky a vinice, kde môžete ochutnať miestne vína. Spoločne s našimi novinárskymi kolegami sme navštívili jedinečné Time Travel Muzeum s najväčšou kolekciou mechanických, elektrických a elektronických hudobných a zábavných prístrojov na svete. Zažili sme cestu časom, ktorá sa začína rokom 1880. Exponátov je tu viac ako 3500 a všetky sú funkčné, no a počas prehliadky si ich môžete aj sami vyskúšať. Na svoje si tu na ploche 8500 m2 prídu všetci fanúšikovia pinballov a jukeboxov, milovníci Music Stars a filmových hviezd strieborného plátna, komiksových superhrdinov, videohier či automobilových veteránov. Sú medzi nimi skutočné unikáty, ako napríklad originálny Batmobile z filmov o Batmanovi. Terra Technica je aj miestom pre realizáciu svadobnej hostiny, firemnej akcie, team buildingu, vianočného večierku či konferencie. Okrem niekoľkých štýlových barov priamo v expozícii a vstupného American Dinner baru je tu aj veľká konferenčná kinosála s rozlohou 260 m2 a s kapacitou až 200 osôb a všetkým konferenčným a audiovizuálnym vybavením. Múzeum bolo otvorené v roku 2017 ako súčasť obrieho obchodno-zábavného areálu Family City, predtým Excalibur City, na česko-rakúskom hraničnom priechode Chvalovice-Hate. Múzeum Terra Technica v Chvalovicích Hatích je ideálne pre širokú škálu návštevníkov, pre rodiny s deťmi, fanúšikov hudby, hráčov hier a v neposlednom rade milovníkom histórie a techniky. Vrbovec je prastará vinárska obec, najväčšia v znojemskej vinárskej oblasti. Miestna vinárska tradícia tu ožíva vďaka znovuskriesenej legende o pradávnom patróne viníc – Hroznovej koze. Tá je hlavným námetom nenáročného vinárskeho náučného chodníka vedúceho Vinohradom. Na cirka 5 kilometroch nájdete niekoľko informačných panelov s hravými úlohami, interaktívnymi prvkami a tiež QR kódmi, ktoré v mobile spustia vinárske legendy a pesničky. Větších vinařských obcí Znojemska, a protože už jste Znojemsko částečně ochutnali a poznali, ale vinařství vám ještě uteklo, tak tady ho zažijete v té pravé autentické podobě. Já vás tady představím s dvěmi dámami, které zastupují cech vinařů Vrbovec a zároveň jsou to děsně šikovné autorky tady místní naučné stezky Hroznové kozy. Hroznová koza je patron, legendární patron vinic a vinařů, která dohlíží na to, aby ty vinaři pracovali poctivě a měli dobré a nešizené víno a trestá je a odměňuje a podobně. A je taková šibalka a provází tady i rodiny s dětmi nádhernou
asi 5kilometrovou trasou s hravými úkoly, s různými takovými hledačkami a tak dále. Pri vyhliadkovom altánku uprostred Vinohradu bude od leta roku 2024 v prevádzke letné bistro u Hroznovej Kozy s ponukou degustácie vín z tejto vinice a drobné občerstvenie. Výlet sa dá spestriť aj zastávkou pri letnom kúpalisku, okolo ktorého náučný chodník prechádza. Tam taky někdy vrátíte soukromně na delší čas. Na zdraví. Na zdraví. Já jsem říkala. Renesančný vodný mlyn ve Slupy je unikátna technická pamiatka mimoriadne zachovalého vodného veľkomlyna so 4 funkčnými vodnými kolesami a mlynským náhonom zo 16. storočia. Pozoruhodná renesančná stavba je národnou kultúrnou pamiatkou spravovanou Technickým múzeum v Brne, ktoré zaisťuje odborný dohľad a prehliadky so sprievodcom. Tak jo, prosím vás, my jsme se vlastně zastavili u obrázku, abych vám vlastně ukázala, co nás tady čeká ve mlýně. Mleč přišel do mlýna, nasypal si do násypníku zrno korečkový výtah, vyveze nahoru na vysévačovou podlahu, kde budeme třídit obecně zrno od prachu, od plev, od písku. V roku 2009 tu bola otvorená expozícia Vývoj mlynárstva, ktorá získala prvé miesto v odbornej súťaži Gloria Musealis a názorne a na stále funkčných exponátoch ukazuje rôzne druhy mletia a obilia v priebehu histórie. Nechýba vybavená kancelária pána otca alebo miestnosť, kde trávil čas stárek, mládek, prášok aj vandrujúci krajánek. Všetko sa tu naozaj točí, trasie a klepe ako za starých dobrých čias. Technickou pamiatkou je aj Krhovicko-Jarosławický náhon, na ktorom mlyn beží. V súčasnej dobe dosahuje dĺžku cirka 30 km a v Slupoch roztáča 4 mlynské kolesá za sebou. Tradičnú manufaktúrnu výrobu papiera oživila Marcela a Karol Dávidovi v roku 1998 v Želeticiach, len pár kilometrov severne od Znojma. Na dedinskom námestí v tejto vinárskej obci nájdete pôvabné dedinské obydlie žiariace modrobielou fasádou. Vyrába sa tu papier tradičným ručným spôsobom známym už 2000 rokov. Rozomletá papierovina sa naberie do drevených foriem so sitom. Voda sa nechá odkvapkať, pláty budúceho papiera sa potom vyžmýkajú lisom a nechajú jednotlivo preschnúť. Často sa do papierovej kaše primiešavajú ďalšie dekoratívne prísady, napríklad kvety, lístky, stebla tráv, alebo napríklad rozomleté nerasty či voňavá káva. Čisté šamo, anebo děláme ze slídou, že se třpití, což je hodně oblíbené zase i na ty svatební oznámení a na různé prostě slavnostní příležitosti. Každý list ručného papiera je tak jedinečný originál, ktorý môže zdobiť navyše aj priesvitka alebo slepotlač. Značku, kterou si do toho papíru dávali, ona není vidět jako takhle dobře, ale je vidět na průsvitku. Já to udělám tady z tohle, to je průsvitka, říká se tomu průsvitka, tohle je značka Trutnovské papírny a toto zase používám my, aby jsme tam měli další, ne, že by to byla naše značka, ale jako je to takový. Ručná papiereň je sprístupnená verejnosti od apríla do októbra a ponúka komentované exkurzie. A to nie len pre žiakov všetkých stupňov škôl, ale pre každého, kto sa chce stať svedkom procesu zrodenia papiera týmto manufaktúrnym spôsobom. Program exkurzií zahŕňa prehliadku malej expozície o histórii a princípoch výroby papiera.
prehliadku výrobnej prevádzky, prehliadku produkcie papierov a darčekového tovaru v podnikovej predajni s možnosťou nákupu, ale aj možnosť si vlastnoručne vyrobiť svoj originálny papier. Strčím to tam a prichystám si, koľko si mám toho zobrať. Ja vám řeknu. Trochu víc, ještě, nebojte se, to dám dát třeba rovně, ještě. A teď to zvedněte. Dobrý. Měl, ale to se nepočítá, to bude taky jako papír, jo? Ale je to... Nebude tak dokonalý.